ťažko sa to hodnotí a veľmi ma to škrie, ako to dopadlo, lebo nemyslím si, že že to nebol hrateľný zápas. Prvá štvrtina, ako keby sme neboli úplne na to pripravení, čo nás čaká. Prišli ofenzívne reboundy, prišli veľmi rýchle tranzície supera, ktoré im dali možnosť dať ľahké koše a veľmi zle sme na to reagovali. Klobúk dole, ako sme sa vrátili do hry, aj v tretej štvrtine, aj v štvrtej sme to stiahli na rozdiel jedného koša, ale v tých momentoch prišli veľké strely supera. Či to bol Kurbas alebo Kaukiainen. Ale o tom to je basketbal, dali strely, keď to potrebovali a ja si myslím, že aj z dobrých pozícií nám to vypadlo a to už bolo v tých úsekoch, keď sme sa vrátili do zápasu, škoda, ale že sme sa museli vrácať, že sme neboli od začiatku v úplne tesnom zápase, ale tak to vyšlo a teraz sme smutní, ale musíme ísť ďalej.